som na potôčku platno polieva. Kultúrne zariadenie Petržalky v spolupráci s riaditeľkou Petržalskej klubovne aktívnych seniorov Janou Chládeckou pripravili podujatie Živá pamäť. Útorok 29. augusta sme si v Petržalskej klubovne pripomenuli obete, ale aj význam slovenského národného povstania. Seniori si v úvode mali možnosť vypočuť prednášku dvoch odborníkov. Ivan Horský sa počas prednášky zameral najmä na tému obranných opevnení našej mestskej časti. Ľuboš Kačírek priblížil históriu Petržalky počas obdobia druhej svetovej vojny. Na území Petržalky sa nachádza viacero pamiatok, ktoré sú spojené s obdobím druhej svetovej vojny. Známe sú práve petržalské bunkre, ktoré mali chrániť Československo pred Hitlerom, ktoré sa v podstate nevyužili, lebo Petržalka bola odstúpená Hitlerovi v rámci Mnichovskej dohody v roku 1938. A možno by som spomenul, že tiež tu máme pamiatky, ktoré sú spojené s koncom vojny, že keď ustupovala nemecká armáda, tak práve na území Petržalky sa stával tzv. Južný val. Dnes som sa snažil porozprávať účastníkom najmä o Petržalskej obrannej línii, ktorá bola vybudovaná v druhej polovičke 30. rokov minulého storočia. Bolo to po nástupe Hitlera k moci. No a v Petržalke vyrástlo v tom období 15 bunkrov v hlavnej línii. Uctiť si významný dátum spolu so seniormi prišla aj víťazstarostka Petržalky Iveta Jančaková. Ja vnímam to ako veľmi dôležité. Je potrebné nezabúdať na históriu, ktorú sme prežili a hlavne sa z nej poučiť, aby sme naše chyby neopakovali. Po obede spríjemnila ľudová hudba Andreja Záhorca a nechýbalo ani občerstvenie. Červená jachta, malina, hoja, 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 ja, tečie voda kalma, hoja, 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 ja, tečie voda sem, hoja, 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 ja. Podujatie Živá pamäť bolo zároveň aj otvorením sezóny pre všetkých aktívnych seniorov v Petržalke. Nakoľko bolo leto, boli prázdniny, takže je to aj takým otvorením novej sezóny všetkých aktivít, ktoré mestská časť Bratislava Petržalka, ale takisto aj Ekonomická univerzita v Bratislave a Petržalská klubovňa budú organizovať a aj organizovali pre seniorov. A môžem povedať, že mesačne nám klubovňu navštívi od 600 do 700 seniorov a stále chodia noví a noví. A verím, že od septembra, od nového akademického roku, lebo tým, že je to v spolupráci univerzitou 3. veku, tak my roky nedelíme na kalendárne ani akademické. Znovu ponúkneme množstvo zmysluplných aktivít pre seniorov.